Čaute ľudia, vítajte nového videa a dneska si zahráme challenge, že budeme brať loot iba z čestiek, ale musíme uhádnuť aj tú raritu, čo tam padne, a som tu spolu s mojim kamarátom. Čaute. Tak môžeme ísť na to. Kam ideme podať? Ideme na vlak. Tak poďme sem napríklad. Alebo na most. Zelená. Ešte raz. No, okej, už ťa počujem. Zelená. Ja. Zelená. Prečo si ma tu nechal samého? Ja mám pre teba veci. Lebo to je auto. Zelená, modrá. Nič. Čakaj, tu máš toto Ja a idem toto. si. Keď nechceš, tak ja si to zoberiem. Toto si môžeš zobrať. Čak, daj si. Jaj, ty máš. Poď, ideme. A ty si zober auto. Ja si zoberiem toto. Ja si zoberiem motorku. Jau. Počkaj, táde to. Kam ideš zlým smerom? Nájdem. Čak, to. Do zóny, ne? Ja idem dobrým smerom. Typek. Kde? No. Niekde tu kroky mám. Tam. Tak Boris ide do inej dimenzie. Ale však čo zdrháš? Typový farbu. Modrá. A není to ani jedno správne. Takže ani jedno si typol, iba jedno. Ja som povedal modrá. No však iba jedno si typol. Ty povedal, že ani jedno správne. Že ako by si typol viac. Nechápam. Ok, to je jedno. No že ty si povedal, že napríklad ty si povedal, že modrá a ani jedna. Ja keby si povedal dve alebo viac. Že ani jedna. Však, že ani jedna tam není. Čo robíš? Že čo robím? Nice, sem ideme. No to bude rýchlejšie, tak tak je gej. Jak si to povedal tesne predtým, zelená? Ja som na to povedal. Ne. Chceš miničko jedno? Nie. Typujem, že z neho padne Fialová. no. No. A tak to by som dal, lebo to sme vedeli obidvaja. Zelená. A však počkaj, ale však vlastne boss... Počkaj, ale však boss není to. A však boss není to... Čestka. Ale aj z ľudí môžeme. Okej. A boss je akýby človek. Okej. Akože není, ale tak chápeš. To počítame. Hej. Však kde som ja dal svoje auto? Však tam Je je. tam, je. Ne, to nestíham, kamo. Idem do svojho. No ale choď. A pozri, ak to ide rýchlo, ty kokos. Tá ona Felda. Aha. A však je to Felda.
poškrabem lak. No, považ. Choď. Čo robíš? Čo robíš? Typek. Vidím. Ja som mu dal, že za 16. Zlata. Zelená. Zlata. Môžeš si zobrať. Ja som typo zelená, ale toto aj tak nechcem ani jedno. Kámo. Poď, nasraj. Tu je typek. Není. Je? Typujem fialová. Tak tu je u mňa. Tak no čakaj. Dead. Idem. Zlata. Zelená. To čo zelené, to je moje. Ja viem. Kamo, poď. Fialová. Kam ja nemám ani pampu, chápeš? Fialová ti tam padne. Fakt nehovor. No ti už padla, ha? Yes, poď. Poď za mnou. Koľko však to je úplne, že presne. Ja som sa ani nedotkol od zeme. A ideme. Treba rozbiť okno. Tak toto nerozbiješ. A rozbil som okno aspoň. To Neviem, je jaké. klíma. Neviem, ja. Klíma. Že klíma. Rebutuje. Dostal? Nok? Zlata. No kľudne stojí. Yes. Dobre, no. Typek ďalší, čo skoro príde. U teba? Dead? Yes. To bol celý tým, OK, teraz. Na typu farbu, ale tak nepotreboval som Poď. Poď z Zelená. auta. Poď auto. Počkaj, Big Shield, to potrebujem. Si dám akože tiež. Poď, ideme. Nebudem. Ideme na tieto fighty. Podľa mňa zlata. A ne, mytická. Zlata. Yes! Zlata. Nič. Nevadí. Kamo, ale Big yes. Shield. Pekne sme ich vyfajtili, že? Počkaj, ja ťa zatvorím. Zatvorím. Nik. A pekne sme ich dali, že? Crack. Podľa mňa fialová. Je korunkači. A korunku máš. Toto má. Naša korunka sa nepočíta. Ne, korunka, není zbraň. Poď sem sa zatvoriť a dohealuj sa. Máš medkit? Mám. Dík. A počkaj, toto musíme nejak zastavať, takže. Musíme nejaké, že build fighty tu boli. Počkaj, ja to zoberám. No, to budú brať ľudia, to tu. A keď poviem, teraz už majú skoro všetci dobrý ľud. Počkaj, kde to dáme? Ja viem. Tu. Čo? Jaj. Tak toto nechaj, akože sa tu stávalo niečo. Takto. Poď, ideme. No to stačí, poď. Ja idem bez teba. Nie. Nastup. Však idem. Šoferuj. Ja aj šoferujem. Ty kokzala, týchto sme tiež dobre dali. Mne sa ľúbi, ak ty máš 8 kg a ja mám 2.
Krek. Jeden má kúpy, hej. A jeden má málo, veľmi málo. On má... videli ste to? Hej, kámo, to ti ukážem teraz to, on mal backblink to, Black Knighta, kámo. Hej. Takže buď to bol bot, alebo si zabil OG typka. Ale není, neklam. Je, že teraz toto prebehol. Kamo, Ďalší. nemám šancu. Aha, tam je. Majú pekný aim a to aimbot. Jaj. Hej, dopredu hovorím, že keď túto čestku, chápeš, ktorú myslím? No tak tam padne Zelená. Mytika a Movra. Ja zelená. Mytika a Movra, tuto typujem. Tu bude zelená? Yes. Movra? Ne. To musím vyhodiť. Modrá. Zelená. Modrá. A vaním. Tu som už typol, hej, tu bude Movra a Aha, hej. Mytika. Hej. Ale obidve budú moje. Čo? Nie? Tak ja typnem Movru a ty typni Mytiku. OK. Zelená. Yes. Ja typujem, že tam bude Movra. Čisto typ. A keď teraz tam bude iba Mytika a To je Fialová. naopak. Povedz rýchlo Mytika, povedz Mytika, Movra, Movra. Mytika. Yes, Mytika. Ale to Kto fakt, by to len čakal? že ani nikto. Veď by som nepovedal, že tuto padne Mytika. To fakt máš minička? To fakt? No, hej. Máš nejaké náboje do brokovnice? Nie. Dík, ja som mal iba že 4. Typek. Krek? Poď, Nice, ideme na no. nich. Ďalší. Modrá. Nič. Zoberám. Big Shield môžeš, no. Takže potom ne, keď tak. Aha, pomoc. Je tam. Bude mať modrú podľa mňa. Modrá? Nice, toto. máš si Dobre. zobrať. Ten Big Shield, daj mi Big Shield. Berám. Dík. Však baby sa možná. Hej, to si zoberám. Nie, to si ja zoberiem. To si ja Ja mám zoberiem. 4 teraz. Aha, okej. Počkej, to môžem vyhodiť. Ale mám celkom dobrý loot. Ja tiež. To SMGčko je podľa mňa lepšie, keď nemáš ten scope, ale iba takto normálne. Tak je lepšie podľa mňa. Ty naozaj myslíš? Ináč to je potom ten boss, z ktorého padá Mytika. OK. Ideme na ňo? Môžem, ja svelila. Áno, kamo, toto zober, to je na toho bossa silné. Ja si tu nechám tú moju onu. Ok, poďme na ňu. Ja počkaj, to je ona teleportovacia, tak nič. Mi dal damage. Mier na hlavu, kamo. Verím. Ja sa musím... Môžem použiť minička. Void Mask, ne? To nepočítam Void Mask. No, to není zbrán, to môžeš. Je to typek niekde ináč. Není. Či to je tento ako?
Hej, to je lebo ja mám tento. kroky. Však aj ja. Ja som nevedel, že na Aha. tohto sa ukazujú sound vizuály. Tak ale ja ukazujú. Kde je? Až sa furt musí teleportovať. Ja neviem. Aha, ja nemám už náboje do SMGčka, máš. Yes? Nice. Mytika, ja som povedal, ty si typol? Ja aj ne. Tak ja musím. Máš bol. Počkaj, tu minička si mal dať. Bože, ale no tak. Máš náboje do... Bože, čo to? Aha, Mám... dáš? Plus? Ja nahrám AR-ko, takže tu máš všetky, čo mám. OK, dík. Však ich máš milión. No, hej. Poďme hen tam na ten oný. Satelit. Čaute. A ja čo? Říkám... Tam sú typci, či čo? Hej. A zvládaš, či mám Čo? pomôcť? Škoda. OK. A som si pukol. Počul som ho. Počkaj na mňa. No strašne náš dobrý zvuk ináč, jak Lamborghini. No choď. Jam. Počkaj, to som jeden častek. Nevadí, choď, máme dobrý loot. Come on. Modrá. Zelená. Nevadí. Keby som ju otvoril ja, tak... Ale aj tak som to nechcel, takže to je jedno. Fialová typujem, že z neho padne, ale to je fakt úplný typ. Však hej, fialová. Okej. Yes. Tam dáš mi náboje nejaké? Počkaj, ja teraz potrebujem do toho AR-ka náboje. Dáš mi aj do brokovnice? A tá karta, čo chodí ty tam dať? Ja neviem, no idem dať. Dobre, dáš mi aj do nejaké do brokovnice náboje? Prosím. No zober si ich. Kamu... Mám ich. Prank nevyšiel. Auto! Budem za ním. Hej, a mňa tu necháš? No je kašu na ňo. Jej. No choď. Čo? Ahoj, Fabone. Fialová. Typujem. Ako prišla mama teraz. Ešte tam je typek. Počkaj, však to je Vojdmaska. To môžem. Typek ide na teba s katanou. Kamu, poď nájsť mamu. Nice. Ty si nebudal mytik. No. Ty si typol, či ne? Ja si myslím, že typol. Či? Chceš hento vôbec hrať, ak ty máš to lepšiu. Ne, ale však toto je to. No, tak neviem. Radšej ne, lebo to OK. pre istotu, vieš.
Počkaj, akože tu boli nejaké Lebo build kebyže fighty. dáme vína, musíme to robiť znovu. Dobrý. No. Podľa mňa má fialovú. Ty koľko som mal zlaté. Dat. Ale fialové. Nice. No. Tak to by sme mohli tak či tak... Kamo, toto asi tak chcem zobrať. Aj hento mytické predtým, ale nemôžem proste. Poď. Typek Aha, tu ďalší. je typek. Fialová. Mytická. Musíme ináč vždycky potom typovať tú mytickú. Počkaj, yes. Koľko ich tam je? Kamo, si mi zobral miničko, to bolo moje. Ale je to ešte jeden big shield. Dík. Sa hodí. Takže super. Z tohto typka sa akurát obidva... Zóna. Poď, ja budem šoferovať nástup. Si mal povedať, ja som... Zelená. Že mám vypnúť zvuky. A ja som iba hral Block Blast. A zrazu vidím, že... Zelená. Som na konci. Zelená. Čo? Jak? Mi povedz. Zelená. Modrá. To Česka, prosím, bože, nemohol si Zelená. nechať mne a nemám nič. Dobre, zelená. Dvadsať. Super, shieldy minus. Že? Ja som sa teraz tešil, že mám 100 shieldov. Ty koľko zostal krik? Krik? Tam on má že jeden, Krek. on má jedno. A ja Dostal nemám krek. náboje, vyhoď náboje nejaké. Rýchlo. Áno. Nie, prečo ťa, one... Nie! Kámo, on mi do papuče strelil. Normálne do nohy. Podľa mňa tam bude mytika. Tak? Ale ma ináč tiež. A môžem si zobrať ja. Mhm. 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 Tak ja ťa nechám. Mhm. Kvôli videu. Má. Čo máš? Mhm. OK. Nie, ty mi nechaj. To bude modrá. Nice. Zelená. Nice. A ja Zelená. mám Nice. loadout úplne plný. Dobrý. Tu mám nejaký quest. Niečo tu spraviť. Nejaký oheň. Pozbierať. Ja už mám full shield. Nemáš minička? Tam je jedno. Kde? Tam. Zoberiem, budem mať 75, lebo mám big shield. Som s nimi. Filip. No. Čak to. Pomoc, typek. Nok. Počkaj, nezabíjaj ho, nezabíjaj. Nepočkaj, z tohto není tá fialová? Tak ja dávam fialovú tymitiku. Prečo sa tu... No je fialová, jasná. Aha.
Fialová. Yes! Mám katanu. Toto môžem. Mám katanu. Vás idem rozdrtiť. Rozmýšľam, či chcem toto. Čo myslíš, mám si to zobrať, alebo no? Ježiš, to je najlepšie. Ja to moc nemám rád. Si to neber. Nie. Tak dáme? Nie. Si spadol? Mhm. Ja si to asi nezoberám, ja to nechám tu. OK. Ja som si myslel, že z tohoto padá tá mytická ona. A to je SMGčko takéto, vieš, s tým skopom. Hej. Tak čakaj, ale to kde padá teda? Ty si taký... Nie! To si nemohol povedať skorej, keď si tam spadol už. Ježiš, nevadí.